Pán Boh vám daj dobrého zdravia, milí priatelia. Tu je samotný božský boh a toto je len také rýchle upozornenie, že aj v tejto časti je zvuková stopa žiaľ postihnutá môjim nerozvážnym rozhodnutím ponechať zapnutú automatickú redukciu šumu, takže sa niektorým z vás možno bude zdať, že je môj hlas taký akoby jemne zosekaný. Našťastie to v konečnom dôsledku nedopadlo úplne katastrofálne a dá sa mi vcelku do pohody rozumieť. Za toto sa samozrejme ospravedlňujem a ukladám si aj osobný trest, ktorým nie je nič iné než trest smrti. To je všetko, čo som chcel tak na úvod povedať a ďalej vás už nebudem rušiť od skvelého zážitku, ktorý bude o chvíľku nasledovať, pretože sa určite tešíte na to, koho som vybral na ďalšiu výpravu a ako sa im darilo. Poďme si to spoločne pozrieť. Zdravím vás, vážení priatelia. Práve sa rozvidnelo, prišiel ráno nový dostavníček. Máme tu dvoch zbojníkov, dvoch vykradačov hrobov. Ale myslím si, že ich ani veľmi nepotrebujem, pretože jedného vykradača hrobov máme, ale ten zdrhol na chvíľku. Máme ešte jedno voľné miesto, ale to ostalo po Bolkovi. Ktorý žiaľ sa nachádza tu na cintoríne podľahol zákernému útoku, vynikem je zbojnický hrdlořez, takže nedopadol veľmi dobre. Asi sa mu vysmieval a dostal cez držku. Dobre, takže berieme si na ďalšiu výpravu Vokyho. Vezmeme si Igora K. a takto dáme Vokyho. Vezmeme si Pampalinyho, postavíme ho dopredu a spolu s ním pôjde aj Broňa ako skúsená barbarka. Stále mám relatívne dosť veľa peňazí, takže si skontrolujeme výzbroj, výstroj a skily. Takže Broňa, ale... No, svoju primitívnu halapartňu si zlepší na zosílenú halapartňu a svoju obnošenú kúže a potrhanú kožešinu, ktorá vyzerá tak veľmi sexy na nej, vymení za sešitú kúže a kožešinu, ktorá vyzerá ešte viacej sexy. Tak, Pampalíny vyzerá sexy dosť, takže s tým jeho palcátikom hrdzavým a obnošenou látkou a plátom, takže toho necháme tak, rovnako Voky aj Igor K, pretože sú na úrovni 0. Teraz, čo sa týka skillov, tak Broňa asi tiež bude mať nejaký zlepšovák. Takže tu jej halapartničku trošku zosílime a naostríme, nech je silnejšia. Teraz dáme si tu tento tu prúlom, ten sa bude veľmi hodiť. A barbarský hřev na nejaké to ochromenie, no môžeme dať aj to. A zlepšíme aj tento skill, když to krváci. Teraz Pampalíny. Som povedal, že to bude ručný mlátič, takže mu odomkneme tento group heal, ten sa vie používať, on bude stáť na druhej pozícii, možno niekedy na tretej, ale tento sa vie používať z druhej pozície a tento tu skill žiaľ nie. Dôvod, prečo bude na druhej, tretej je, že sa bude asi striedať s Vokym. Možno, to si za chvíľku rozmyslím. Ale tie skilly mu dáme healenie ako prvé, teraz, a ja som chcel, aby mal palcátik, no tak ale no. Takže healenie ako, kurnes, musím to takto vyklikať. A healenie, palcátik, ochromenie, alebo takto moment. Liečenie, palcátik a dáme túto ilumináciu a ruku svetla, pretože iluminácia zníži doč nepriateľov o 20. A ruka svetla, ich poškodenie a presnosť, teda po jednom, na jedného to je negrupové. A toto ochromenie necháme zatiaľ tak. Teraz Igorka môže niekoho pritiahnuť a zlikvidovať nepriateľov, fajn, toto tu ruší maskovanie, to až tak veľmi nepotrebujeme a znižuje to aj únik, takže to asi tiež nebudeme potrebovať. Tak buď mu dám toto, alebo tú kudlu. Toto znižuje poškodenie, alebo obidve mu dám. Dám mu obidve, nech je sranda, nech to má aj podomykané. Takže Igor K. z námitoka bude liečiť. Nie, tak to bude mať kudlu, bude mať tú kanonádu, bude liečiť a bude priťahovať nepriateľov. Tak, a teraz Voky, jak by sme to s ním spravili? Toto môže používať z tretej pozície, toto tiež. Toto nie je zlé, to si ešte rozmyslím. Toto sa dá z tretej pozície. Ale možno, že si dám tie broky, alebo čo to je výstrel zblízka, to nie. Tak ja mu dám asi broky.
My máme aj nejaký tzv. Plošný skill. Takže broky sú tu. Teraz to budem musieť preklikať, pretože by to nebolo v tom poradí, ako ja chcem. Tak, to je bolo všetko z tých skillov. Takže tu nastúpime a pôjdeme na niečo ľahké. Tu je niečo stredné, to nie. Krátka. To je stredné. Stredné. Že by som išiel sem. Ale to by som odpálil karminové prokletí. Sa mi ešte nechce. Pre vykradača hrobov, ty kokso, 25% poškodenie, 10 presnosť a 5 dodge. To by mal Balky radosť. Normálne ma to láka, ale oni sú na úrovni 1-0, to by tu mohli aj chcípnuť. A pokiaľ by som tu chcel práve teraz ísť, tak by som si musel redefinovať grupu a už prešiel nejaký čas. Takže som sa uznesol, že na budúce pôjdeme normálne tu, sľubujem. Začneme mať karmínové prokletie, aj keď som to plánoval na možno epizódu 20, no ale dobre, tak. A pozerám, že tu je jedna jediná a krátky dungeon. Už prežijú so 2 minúty. Dobre, dobre, Igor, v pohode. Tak pôjdeme sem. A čo tu máme? Vybojovať 100% bytie v miestnostiach. Takže vezmeme si 12 jedla, to bude stačiť, lebo tam nespíme. Je to krátka úroveň. Teraz nejaké tie fakle, 8 bude stačiť, 8 fakiel. A vezmeme si 2 lopaty. A teraz tam naľavo, čo tam treba brať? Vezmem si jednu svetenú vodu a kľúč, nech mám dostatok miesta v inventári. Sakra, ja mám len 4 krvi a chcem ísť odomknúť karmínové prokletí. No dobre, no. Nič dobre, zatiaľ tu nastupujeme. Pokud tvoje srdce bije pro nebezpečí a temnotu, rozhodne si sebou vezmi pár pochodní, respektíve si ich nevezmi, pokiaľ ti bije pre temnotu. Takže vôjdeme do týchto hnusných zakrvavených dverí, a pri ktorých niekto zapálil sviečky, ale veľmi rýchlo sa sfúkli. Tak, tam ved mne sa množí velice rýchle, ale možná je dokážeme zabíjet ešte rýchlej. Výborne, takže stojíme úplne na najhnusnejšej pozícii, že budeme musieť spraviť najdlhšiu možnú trasu. Tak sa vybereme napríklad tu doprava. Prejdeme popri týchto týchto lepkách a hneď na prvom štvorčeku 300 hrmených tu máme nejakých řezačov vepřov, ktorí sa postavili pekne traja za seba, takže Tomcat, či kto to je, Voki, to tu môže pokropiť brokami za 3, 3 a 4, čiže dokopy za 10 damage. Teraz Tany. Aha, on môže používať tú kudlu až zo 4. pozície. Teraz 3. len. Dobre, tak tá kanonáda má 25% modifikátor poškodenia dole, ale stále robí väčší damage než to demonické priťaženie. Takže dáme toto zatiaľ. A mu čapli chápadla, 3 chápadla po jednom živote, takže za 3. Teraz, čo by sme dali? 20 únik, aký má únik? 7. 20 poškodenie, presnosť. Tak aký je najväčší damage? Najväčší damage je s palcátikom za 4 až 7, tak poďme, pampaliny, predveď sa. Za 6, výborne. Šikovný chlapčok. Tak, teraz toto krvácanie hnusné. Damage 4 až 7 a spôsobí krvácanie. Takže pokiaľ krvácanie prejde, tak by ho to malo zabiť. Som chcel povedať, pokiaľ teda ho vôbec trafím a tak, ale prešlo to, vyšlo to presne ako som, ako správny boh predpokladal. Čo mu tam dávaš ten hák do slabín? Nevieš, že nás guli nemajú žiadne slabiny? Tak, prvých 1550 dukátov je na svete. Ideme ďalej v redce. Tak, obsah pytle je tvúj, Voki to bezpečne vybral, pôvodne tam bolo 1250, ale niečo si ulial do vrecka a mne dal iba 250. Tak ale ideme ďalej, v pohode, užite si to. Tomáš, za to, že si zobral ten litrik. Krvácaj, nikto ťa nebude ošetrovať. Kudne, ste 6 životov, to je dosť. No nič, vodi dnu. Ale, tu máme šílence nejakého. To by trebalo sejmuť ako prvého, ten sa im vôbec nepáči, ten stresuje. No dáme si tento prúlom, ten ide proti všetkým trom naraz. Respektuje nie, dáme si barbarský hřev, tam je šanca, že ich ochromíme a oni majú razy z 25 a 10, takže poďme. Zarev na nich poriadne broňa. Tak, výborne, ich vykričala. Včera ste boli v krčme, ste sa vrátili až po polnoci. A teraz na zadných dvoch použije Igor K. Chápadla za 10 životov, výborne. Tak, Voki. Dáme krvácanie niekomu, alebo čo, pištol, alebo broky. Pištol by tohto mohla aj zabiť. A ja trám takto tu s brokami.
Mne sa páčia plošné útoky. Tak, a teraz má tu niekto vysoký únik. Tu je jeden vysoký únik, tak použijeme ilumináciu na tohto lamera. Ale. Taký má vysoký únik, že iluminácia, ktorá mu znižuje únik, ho netrafila. Tak, za to ťa ovracal, pambaliny, tento tu. Bídák vepřu. A teraz stres, kopec stresu, postih, ty kokso, ešte stres za kolo každé. Ešte rezi znížený, tak takto by to ďalej nešlo. Zvracenie, ešte raz ťa ovracal pre istotu. Ťa môže origať. No, tak dáme si ešte jednu plošku. Dobre. Tým párom Voky ukončil trápenie tohto bídáka. Teraz síčkovanie, to je ďalší stres, kurne. Aj teraz by som potreboval bolka. Kde je? Umiera. No ište, tak pri najhoršom budeme mať, a to je len začiatok. Sme prešli túto čiarku, už sme na polovici stresu. Tak. Tohto si priťahneme bližšie a zlikvidujeme mŕtvolu. Zároveň. Šup, dobre. No a potrebovali by sme spraviť nejaký poriadny damage. 4 až 8, čiže tento prežije. 5 až 10, to by to nemusel prežiť. 3 až 5, dobre, tak vyskúšame palcátik. Poďme, zase únik, kurňa aj z Himohergot. Mal som dať to svetlo, lebo tento má tiež 20 doč. Sa mi nejako nedarí. Koule a řetez, takže hodil svoji kouly na řetezi tu. Po, neviem, kompo vokým. Dobre, broňa musí dať prúlom. Prúlom v tejto bitve konečne sme k tomu došli. No a nastupuje plošné liečenie na Zgulove. Jau, ty kokso. Tak, musíme začať liečiť. Dva kriticky, dobre. Možno, že to prepnem na toto liečenie a posadím Pampalinio na tretiu pozíciu. A vlastne my tu máme ešte jedno liečenie, bože. Som na to celkom zabudol. Tak, dobre, krvácať môžeš, hlavne si full. Tak tu ti jednu vytnem, prežil to. Lebo mám znižené poškodenie, lebo som použil ten prúlom. Dokonca aj hřev mi znižuje poškodenie. Zajímavé. Tak, dáme si liečenie ďalšie za 9, dobre. Tak, pampalín nekrváca, lebo na čo? A zabudol som mu dať cetky, kurnes. Som musel dať tú cetku, že 30 odolnosť proti krvácaniu a tú 15 proti stun, ktorú mal predtým Bolek. Ale kurne, ja s tom, keď to neviem použiť žiadny skill, tak to na prvého nepriateľa. No nič, tak budeme strieľať do mŕtvolky. Tak, zap ho. Výborne. Broňa to poriešila. Takže toto všetko berieme. Škoda, že tu nemám bylinky, ale tak budem dúfať, že prieskum prešiel. Že na tomto stole nájdeme nejaké jedlo, ale 50, 50, 30 rezisty. Takže broňa vyzerá byť najlepšia, čo by mohla zobrať stadiaľ to jedlo a neotráviť sa. Dve jedlá. No nič moc, ale tak lepšie než drátom dolk. Každopádne máme 14 jedlá, čo je viac než dosť. Takže poďme do ďalšej miestnosti, kde nie je nepriateľ, čo je super. Tak a budem taký frajer, že tu príde pán Voky a vezme túto tú srandu. Čo je toto? Aha. K vymýtaní zlá a obnovení čistoty. To znamená, že asi stres dole, že by? Čo je? Ježiš. Tam je len šanca na to. Minus 20 únik do táboření. Tak to je super. Čiže má minus 12... Tam bola pasca. Minus 20 únik na celý dungeon. Pretože tu nespíme. Tu sa spať zásadne nebude. No nič, tak som to zase poriešil. Aha, to boli šipky dole. To bol akože postih, nie že bonus. Dobre, okej. Okay. Som zafailoval. Tak to vyskúšame ešte raz, ty budeš taký testovací panák. Tak čo by sme tu dali? Obves? Je blbosť použiť obves. Nič, vezmi to len tak. Čmaranica hrdinu navždy mení. Ó, má přirozený švih od teraz, takže dáva to aj pozitívne vlastnosti. Plus 5 presnosť, dobre, OK. Čiže sme si vlastne vykompenzovali, no, únik, nie? No a toto tu je výborná vec. Teraz jak tu mám... tieto negatívne, pozitívne osobnostné rysy, tak pomocou fakle ja viem jeden negatívny náhodný spáliť. A použijem to na broňu, pretože tam je šanca, že sa spáli jeden z týchto dvoch, ktorý už je zamknutý. Alebo moment. Křehkosť. Minus 10% zdravia. Prožíva náboženské vize a halucinace, Igorka. Dobre, dám to tu na broňu, pretože je šanca, že sa zbavím týchto tu drahých, zamknutých
negatívnych rysov. Takže spal to. Spal si navždy, čo? Známy podvodník, takže tu niečo spalila, nejaké lajstra a už nie je vôbec známy podvodník. Už je to neznámy podvodník zase. No, naša obľúbená skupinka, nepríjemná. Takže to spravíme takto, že sa sústredím na tých zadných. Takže tohto vyskúšam trafiť dobre za 6. Polovica životov sú prekvapení. A teraz nebudem používať rev, lebo mi to znižuje poškodenie a únik. Ani toto. Dáme to krvácanie. Tak zap ho. Výborne. Pekne mu tam ťapla s tou naostrenou halapartňou. Tak, ďalej. Tomuto znižíme pomocou tohto, tejto ruky svetla. Poškodenie okolo 20% a ešte mu vytneme za 2 až 5 životov. Teda ak prejde ten debuff, prešiel dobre, čiže je menej presný a robí menšie poškodenie. A tohto si prisunieme dopredu, dúfam, že to bude od vás aspoň a dostane sa pred toho tlusťocha. Pred toho borečka, drobčeka. Tak, tým párom nebude vedieť, tuším, že strieľať plošne. Má uspiechaný výstrel, čo ho posunie o jedno dozadu, ale my si ho zase pritiahneme dopredu a bude kľud. Ja za 13. Kriticky. Som mal šťastie, že som to znížil o 20%. Napriek tomu dostala broňa peknú šupu. Kobercová palba, teraz sa uhla, ešte som nepoužíval ten skill. Tak, zašijeme broňu. Zašijeme jej tú prdel, rozstrelenú na 3 kúsky. No a dáme... No, mohol by som dať tomuto, ale chcem sa zbaviť čím skôr tohto Amerika. Tak za 9 a dúfam, že bude krvácať. Za 2, čiže je mŕtvý. A môžeme sa sústrediť na tohto prvého Lamerika. Tak, teraz otázka je, či mu dať obyčajné šílené seknutie alebo otvorené žil. Šílené seknutie aj otvorené žil majú rovnakú presnosť. Toto šílené seknutie jednotka má väčšiu šancu na kritický zásah a väčší základný damage. Ale tu spôsobujem krvácanie. A keďže má toľko veľa životov, tak bude krvácať. Tu máš na... Oj, nekrváca. Dobre, nevadí. Ale my mu znižíme zase ďalší damage o ďalších, koľko to bolo, 26, 30, o ďalších 20. Takže trest. Už sa nevie ani len trafiť, pretože má aj o... Aha, nie, to má. Hej, o 14 zniženú presnosť. A ešte raz mu to tam švihneme. Náš Nazgul funguje tak, jak má. Minus 60% poškodenia, minus 21 presnosť za 2 rýchlosť. A za odmenu zašijeme Vokimu prdel, ale moc sme mu nezašili. Sme mu skoro rozrezali. Tak tu máš ďalšie krvácanie, tlusto prde. A teraz môžeš ísť, vykrvácaj za 2. Netraf sa, dež biču, tu bude damage za 0. Oj, za 1. A všetci krvácame, nie? Dvaja krvácame, dobre. Tiež ste oddechuje. Tak tu máš na, ešte si zakrvácaj trošku. To je tvoja obľúbená činnosť, krvácanie za 4. Tak, s Vokim nebudem strieľať na schvál, pretože chcem, aby išiel Tani aspoň. Tento už je mŕtvý de facto. No, dajte mi k telefónu Taniho konečne. Tak, začijeme broňu za 11, dobre, a tento môže v kľude a pokoje v miery, alebo aj vo vojne umrieť. 20 odolnosť vúči nemoci a o 2 dole únik. A nikomu som nedal tetky, som jaký borec. Tak... Tieto skilly je znižujú únik, takže ja aj dám odolnosť voči chorobám. Dáme si defaultnú pozíciu. No a teraz zbytočne som sa myšiel vlastne, nikto tam nie je. Ale to vôbec nevadí. Aspoň nemusím cúvať, to by ma stresovalo. No, jedna vec, čo vám môžem teraz ešte poradiť, je tá, že pokiaľ vy si znižíte svetlo fakle a máte dosť veľa životov a dosť veľa healerov, napríklad ako ja, a tak potom budete mať vyššiu korist, čiže korist po slovensky, prekvapivo. Sa najedzte v pôde. A ja to teraz presne vyskúšam. Ako nemám si ako otestovať, nemám vám ako presne ukázať, že v týchto troch miestnostiach som mal toľko a toľko odmeny a teraz, jak tu je plus korist, tak bude vyššia. Takže mi budete musieť veriť, rovnako ako ja verím programátorom tejto hry. Že tá korist je vyššia. A tá korist nebude vyššia, myslím, z týchto bedničiek. Bude vyššia z bojov. Tak dúfam, že nám dajú, neviem, 2000 dukátov aspoň, alebo koľko. Tak máme tu dve kostlivé lúzy s 8 životami a jedného mrchožrouta a s 9. Tak použijem zase tento skill, kanonádu, pretože ten má trošku väčší damage. Za 3, no nič moc, Igor.
Teraz, chcem da ja dať plošku. Môžem si dovoliť plošku, pretože oni sú prekvapení. Takže idem prvý a hlavne a vzhľadom na počet ich životov je ploška veľmi dobré riešenie. Tak dáme si group heal a s broňou vyskúšame to, ten prúlom, 4 skill, a pretože je na všetkých troch a tiež je dostatočne silný, 4 až 7 životov všetkým a oni majú 3 respektíve 4 životy, takže by ich to malo zabiť. Áno, broňa si pridá 3 zářezy na jej hlava partňu. A pokiaľ ja nikoho nestretnem a v ďalších troch políčkach, tak ani tento postih nebude mať 3. Teraz už len 2 kola. Vezmi tú faklu, v pohode. Ešte stále 2 kola a mohol by som aj cúvnem, čo by nie. Jedno kolo. Aj na to prvé kolo, ak tu bude nejaký boj, čo nie je. Aby sme tento postih mohli v pohode mať to prejdeť. A tu... minus 20 doč, ty kokso, a stres do táborenia. Ale to dostal v boji od toho, čo mu hodil tú lepku. No, zaujímavé. To mám radosť. Dobre, tak sa najedzme. Tak Voky nemá žiadne cetky ani nič, takže je to tak 50-50 na 50, alebo koľko, že... rovnako aj ako Pampaliny, že chytí stovku stres a odolá tomu. Tak je úplná tma, 0. Korisť 3 pluska, ideme na to. Ale aj damage nepriateľov. No a je to tu, pekne veľká parta. Čo majú damage a presnosť, dobre, to je v pohode. Pretože nemajú zvýšený dodge. OK, tak nepôjdeme na plošky, pretože to má veľa životov a je veľkú ochranu. Tohto vyskúšame trafiť a spôsobiť mu nejaké krvácanie smrteľné. Dúfam, že bude krváca za 2. Výborne, čiže je mŕtvý de facto. Teraz dáme tú kanonádu, respektíve tohto si pritiahnem dopredu toho bubeníka aspoň. Tak, poď tu nám. Poď na návštevu. Nech si pekne vpredu. Aha, on môže bubnúvať aj spredu, sakra. S tým som nerátal. No a teraz tu budeme mať stovkové stresy 2. Tak poďme, nie. Pampaliny. Tyranství. Ty tyran. To, že musím dýchať váš vzduch a váš smrad je mi odporné. No tak ja za to nemôžem, že si Voky prdol, no tak čo už stáva sa. Zvracanie. Chorobu dostal, no pekne. Ešte, že má Pampaliny ten skill, teda tú cetku na... Či kto to, komu som to dal? Hej, nie, broni som dal na odolnosť na nemoc. No nič, tak ale využijeme tú halapartnú na to, aby sme zabili toho bubeníka aspoň za 21. Ó, výborne. Videli ste to? Videli to títo dvaja? Náš tyran Pampaliny sa vôbec nekúkal, kašľal na to. Za to teraz bude krvácať sťažka. Ty vole, to je 12 životov dokopy. Mám ja obväz? Mám obväz, výborne. Dám ti ho, klídek. Nedokáže zastaviť ten prout. Ja to... Či čo je? Čo stresuješ? Ježiš, teraz Voky bude mať? Sobectví? No, pekne. To má aj za tú tisícku, čo si by štípol. Dobre, tak dáme obväz. Poďme to poriešiť rýchlo. Toto nie je moc dobré, že majú taký veľký stres. A aj Igor ho možno schytá. Broňa sa drží ako tak. Takže dáme si palcátik, alebo čo? Tento má vysoký únik, dáme to svetlo. Dokonca to zvýši fakulu opäť. Dobre. Čiže už má únik 0. Môže origať Pampalinyho. 2 kritický, chorobu dostal. Pekne. 32... Ejha, ty vole, dúfam, že nechcípneš na stres. Pri 200-ke chcípne normálne. Tak tu máš nákudlov cez hrdlo. No, zašijeme tu toho na zgula. Začal krvácať samozrejme. Tak, vytni mu jednu. Vedľa! Tak to by to ďalej nešlo. Teraz tyran, jeden druhého stresujú, tak tu mu vytneme. A asi použijem ten barbarský rejo v ďalšom kole. Ježiš, za 7 typoxov. Za to, že majú taký vysoký damage, no, to je nepríjemné. Tak, už sme tu, 93, dokonca dostal ochromenie. Dobre, vynecháva, lebo však je to sobec. Kašle na to, nedrží s partou. Tak dáme si ten barbarský reo, poďme. Ochrom ho. Dobre. Tak máme kolo k dobru. Dáme si group heal. On by to mohol aj odmietnúť, aj keď má tyranstvo, tak neviem. Pretože nie vždy pri tyranstve, ale pri týchto skilloch odmieta.
fungovať. Dobre, musíme ho doraziť teraz. Respektíve... Tany zašije sám seba za 8 kritický, či je stres dole. 79, čo nie je nič moc. Dúfam, že pôjdeme pred ním. Tak, ktorý skill? Jednotku alebo štyrku? 5 až 9, 3 až 7. Dáme tú kudlu. Som myslel, že prejde. A dúfal som, že prejde kritický zásah, ale neprešiel. Tak, palcátik, ready. 4 až 8, 2 až 4 a 2 až 4. Tak zabiť ho nezabijem. Vlastne hej, ja ho môžem zabiť. 4, 5 ho nezabije, 6, 7, 8, hej. 60% šanca na zabitie, ak sa trafím vedľa. Tak to by to ďalej nešlo. No nič, porieši to broňa, dúfam, áno. Nesklamala, na rozdiel od Pampalinyho. Tak, toto berieme. Á, dokonca sme mali vybojovať 100% bitev v miestnostiach, čo sme aj spravili. OK, tak to ma teší. Vidíte, dá sa to vyhrať, aj keď máme to tyranstvo. Dá sa to prežiť, dá sa vlastne, musím povedať. OK, a pasta do prdele. A už má stovku, tak ukáž. Dúfam, že budeš na povznesenosť, či? Krvácaš. Chytil si pascu strach, no pekne. Takže tu máme troch lamerov. Sa podielali strachy. No nič, tak ja vám tú fakku zapnem, no. No a na toto funguje čo? Toto asi nie. Toto vyskúšam len tak zo srandy. Máme X-ko. A typujem, že tu žiadny poklad nebude. Takže ja tam dám aj kľúč, tiež nič. Možno fakľa. Tiež nič. Dobre, funguje na to svetená voda, som len skúšal. Takže kořist. Výborne, čiže sa nám tu oplatilo ísť, ďalšie bustičky. Čiže, kto to berie? Koľko kecov a nakoniec to bere voky. Je mi jedno jak, ale možná mne to zachráni. Dobre, 9 stresu. Fajn. Tým pádom táto rýchla misia končí. Traja sú vystresovaní nad stovku, to bude dlhé liečenie. Budeme musieť Pampalinyho poslať do bordelu, alebo čo. Napriek tomu, že je to panna, si to bude musieť poriadne užiť. Dobre, ukončujem túto výpravu. Niektoré experimenty sa vôbec nemieli odehráť. Jejich ničení je poctivou prací. Získali sme pre morovou lékařku šancu na ochromovaciu dovednosť o 20%, nejaké 2 portrétiky, 3000 zlaťákov, ktorom ďalších 3800. Nič moc, no ale tak lepšie než drátom do oka. Tak, títo dvaja dostali chorobu dokonca. Všetci majú nejaké tie osobnostné rysy. Slabá touha po živote, no, Pampalinyho, tak Nazgul, jasné, minus 10 voči smrťacej rane. Nervózny evoky, ten bol nervózny celý čas, tam mal ten buff, teda debuff. Sviedek, po zhlédnutí opravdových zvráceností sa ve mneste nehodlá modliť. OK, to by som si nechal aj uzamknúť dokonca, pretože to mi vôbec nevadí, že sa nemôže modliť. No a jediná broňa, ktorá nechytila stres, má plus 20% šancu na prieskum v troskách, čo je super. Tak ideme naspäť do dedinky v údolí. Mesto je na nohou. Aktivity na znižovanie stresu sú menej efektívne. A teraz Balky sa vrací z výpravy za uskutečnením vlastní vize. Aha, takže predminulý týždeň bol v bordeli, potom dade zmizol a teraz sa vrátil z uskutočnenia vlastnej vízie. OK. Takže, borci sa vrátili, živí a zdraví, trošku vystresovaní, ale získali všetci úroveň, to je základ. A čo to je? Tomcat sa zbavil 66 jednotiek stresu. Dosahuje stavu prázdnoty a odmítá prestať meriť. Odmítá? Tak tam ostal normálne. Koľko sa tak najprv v bordeli, teraz dostal stav prázdnoty potom, jak bol 3 týždne v bordeli. No dobre. Martin nedokáže dosáhnuť meditatívneho stavu, lebo sa tam chlasce, všetci traja tam chlasceme a propadá frustrácia a má neklidnou mysl. Ale zbavil sa nejakého stresu a boh úplne v pohodičke, minus 50 stresu. OK, takže Pampalinyho, švihneme tu, sa zbaví syfilisu. Jak si k nemu prišiel v tom podzemí? Povedz mi, vysvetli mi to. Igorka dostal mokrý kašel, no tak dúfam, že si ho nefajčil. Nič, dobre. Koľko máme prachu? 18 000, to je nejako málo. Takže tu si to zoradíme podľa stresu. Teraz zbroňa sa pridá k tomu Ketovi, ktorý už je našťastie vyprázdnený, takže je pre ňu nie je už pre ňu nebezpečný. A môj fotér pôjde tu do transceptu.
Roťa sa tiež zbavíme v krčme trošku stresu. A zvyšok je OK. Som slúbil, že na budúcu výpravu pôjdeme na, na to Karminové prokletí a aj pôjdeme, ja svoje slovo dodržím a dúfam, pokiaľ sa niečo nestane počas nahrávania, že ďalšie video vyjde zajtra ako vždy. Takže ja sa s vami na dnes zlúčim, prajem vám príjemný zvyšok dňa a adieu.